Divadlo Pavla Orsága Hviezdoslava v Bratislave oživili detské obrazy. Ich autorom je 14-ročný Marek Janke, ktorému televízia Markíza plnila sen v novembrovej relácii Modré z neba. Marekove diela mali aj tento raz veľký úspech. Marekov životný príbeh je smutný. Vyrastal iba s otcom a bratom a do svojich 7 rokov takmer vôbec nerozprával. Musel ísť do špeciálnej školy v Topolčanoch. Pod vplyvom maľovania začal rozprávať. On si proste ten taký komunikačný kód so svetom našiel práve malbu a neskôr tie pesničky Martiny Schindlerovej. Každý si praje mať takých fanúšikov, ako je Marek, a ja som veľmi vďačná za to, že Marek je a že ma takýmto spôsobom podporuje. Výstava obrazov bola pre Mareka ďalším splneným snom. Ty si vedel, že sa chystá niečo takéto? No, nevedel som. A keď si to všetko zbadal? Bol som veľmi a milom prekvapený. Mi bolo v doplaču ako 5-ročnému chlapcovi. A čo by ste si ešte teraz prijali? Čo už? Už máme všetko. Už máme nový byt. Už. A pomalučky si ho zariadujeme. To ešte Jankechovci netušili o ďalšom veľkom prekvapení. V čase tejto výstavy my im vlastne zariadujeme nový byt, ktorý oni dostali, ale to ešte nevedia, takže teraz je to ešte všetko prísne tajné. Obrazy malého umelca si môžete v divadle Pavla Orsága Hviezdoslava pozrieť na vlastné oči, a to do konca mesiaca. Darína Mikolášová, televízia Markíza.